Dobrý deň, moje meno je Peter Stankovský, vítam vás v Akadémii úspechu. Zaujíma vás, ako sa stať úspešným manažerom alebo úspešným obchodníkom? Ak áno, tak toto video je práve pre vás. Možno ste počuli už o tom, že váš úspech je vo vašej hlave, vo vašom myslení. Často sa stáva, že pri ceste za úspechom človek prekonáva obdobia, v ktorých sa mu darí, a tie stredajú obdobia, kde sa darí trošku menej. Práve v týchto obdobiach sa stáva, že sa mení myslenie ľudí a aj ich presvedčenia. Často sa stretávam s ľuďmi, ktorí môžu práve v tomto období padať až do takých miernych depresií. Dnes vám ukážem jedinečnú techniku, ktorá vám pomôže prekonať tie obdobia, keď sa vám až tak príliš nedarí. Čím rýchlejšie sa dokážete dostať z týchto pocitov a situácií, tým bližšie budete k vášmu úspechu. Dôkazom, že tieto techniky fungujú, je aj obchodnícke školenie ušité na mieru, ktoré sa volalo Napíš si vyšší pozícii. Produkcia týchto 14 obchodníkov vzrástla o 580% v priebehu 3 mesiacov. Táto technika je veľmi jednoduchá a veľmi účinná. Výnimočnosťou tohto videa je to, že dostanete nielen teoretický návod, ale aj praktickú ukážku, ktorú budem mať s jedným z úspešných absolventov môjho školenia. Zadajte meno a e-mail a po zhliadnutí videa môžete okamžite túto techniku používať v praxi.